sa to ťahá. Výborne. Ty koko. Tak ten vystrelil riadne, že? Tak ten černý ide. Tak ten máme išiel, však? Áno, áno. Ale nemá označky, no? Zabijem. Kiss. Tak toto saxové to je. Ešprint. Inak ja to len robíme. No? Ešprint. Robíme? Krásne. Ľuďom, ktorí sa spolupodívali na založení tejto akcie. Menári sú Poľnohospodárske družstvo Jupier, King Slavomír Kučok, primátor mesta Brezna, Mestský športový klub, Okresné rediteľstvo Hasičského a záchranného zboru v Brezne, Okresné rediteľstvo Policajného zboru v Brezne, Technické služby. Ktorí nevedia čo večer, nech sa páči do priestorov Sirius klubu o 10:00 vás pozýva DJ Mamo a Sirius show Klasik Korál o 10:00. Nech sa páči, Sirius Club. A samozrejme potom poprosím 1-6. Vládna štartuje hneď pekne tomu dáva, ale ložisko ako mu ukáz, spojkové. Si počul, keď tam povedal? Tak sa stará o to auto, len naštartuje a on keď tam to je normálne, keď tak sa potrá na také, no, ďalej. Takže ako pozerám, máme tu nejaký ten červený Fiat s športovou úpravou v podaní PR tuningu. No a máme tu aj Škodovku v tuningovej úprave v Leštenke, krásne. Uvidíme, ako tým to pôjde. No a samozrejme ďalej môžu sa pripraviť 1.6. To sú len
Čo? Ten gól je nižší jak môj? Ale to má tady spodní zadko robilo. Poprosíme Kačenku štarterku, aby nám to odštartovala. A pozri prahy ako môj. My to tu tak dalo, to tak chodilo to možno. Ja ešte telefonuje. Ešte bude radi, že máte tu jedna správ. Takže kategória 1-4 máme naštartovanú. Poprosím 1-6 na štart. Aha, Jožo. Normálne, preto som sa pýtal, že čo? A ten furt hlavu von boha, ten na tom bielom. Furt hlavu von. Takže máme ešte pripravené na štarte kategóriu 1-6. To je 1-6. No a samozrejme ďalej môže sa pripraviť kategória do 2 litrov, do 3,5, nad 3,5, diesel a špeciál. Mači, čo je špeciál? John Deere. John Deere? A s tou Octaviou pôjde. Hej. Po nej prejde. Tak to by bola najväčšia škoda. Ty kokos. Takže koľko by si ošpil farbu na John Deere. Na gume. Na Hammer. Zastaví a Špedre 4-4-4. Teba Fabie majú také... Obrovské čísla. No a samozrejme ďalej úpočka pre tých, ktorí sa chcú zaregistrovať na stole. Nech sa páči, v priebehu šprintov tu kľudne sa príďte zaregistrovať. Kategórie sú do 1,5, nad 1,5 a samozrejme diesel. Nech sa páči, sem červený. Zaníma úplně. A ten má na tom. Ten má na nej. Poprosím ešte raz kategóriu 1,6, aby sa pripravili na štart. Vlastne toto je posledná rýchlostka pre... Vyzerá to, že Saxo mal rýchlejší štart. 106 si to troška zadriemala. Čas Saxa 0,48 a čas 106. Ja myslím, že ten zelený... 8,41. No a máme tu kategóriu do 2 litrov, no a samozrejme ďalej, ktorí sú teraz zaregistrovaní. Nech sa páči na štart. Som toho sivého iba videl. Aha, aké majú značky? Ste si to všimli? Tak, podobne dosť. Jeden má 7,1, 7,1, jeden má 1,7,1. Zabitý, ale. Aha, už nám prišlo, Máčo. Aha. To k nám, Konkurenta, bývaj. už môžem ísť. Autobusy už sme. Ja, to bola taška.
Keeping sa tego babu. Takže honičky mali krásny štart. No a samozrejme ich časy. Joj, čo dalo? Takže čas zelenej Hondy, čas 8:45. Teda striebornej alebo šedej 8:24. Hovorím, že to je mečky módy. Máme na štarte Seat Ibiza, GTIčko, asi 1 liter, 8 ventil. Na toho máme Mitsubishi, vidím, aký budú mať štart. Auta odštartovali len krásne a ich časy sú. Alebo len neviem, či nie 6. Hej. Evidentne lepší štát, asi lepšie zohriate pneumatiky. Čas zelenej Hondy 8:11 a čas striebornej 8:22. To väčšinu dvojka tiež prípad. Vidíme, že menšie auto vyhráva, tá váha je rozdielna pri tom štarte. Domáci cenu Audi. No a čas Audi je 8:60, Fiat Tipo 1.4. Vidíme naozaj, že tie rozdiely, tá váha robí svoje, čiže čas Fiatu. Nasledujeme v tomto prípade, že čo robí štvorkolka a čo robí jednoznačne štvorkolky. Mohli si to asi nechať to vidieť. Ale asi sme videli ho práve. Nie, to bolo na tento plán. Číslo 4. Poď najvyššie.
Chlapci zabudovali zerko vypnú na golfe.